poriadne to vytlač, tak, jemno, to je vianočné cukrovie. Tak, super. Ide ti to? No, tak ako tak. No ako to robíš? Tak vážený, mne už pečie všetko cukrovie túto 8-ročný chlapec. Baví ťa to? Ondri. Ako kedy, no. A dneska? Dneska celkom aj hej. Takže vytvor 8-ročného chlapca, ktorý máme teda napiekol. Niečo už máme. Vyzerá si takto. Pozor, to je kokosový cukor, to nám nezhorelo. Takže teraz máme s bielým cukrom. Vidíte, že tieto sú kokosovým a tieto sú s bielým, takže aj zdravo pečeme. Takéto cestičko, aby vám to takto držalo, je dôležité nájsť optimum múky a masla. Ja dávam maslo, nedávam žiadne margaríny alebo niečo také. Citrónovú kôru. Ak chcete počuť recept, tak je to okolo 200 g múky, 120 g práškového cukru alebo kryštálového, ktorý zmelete, 2 žltka a 120 g masla a 2 žltka, to som asi povedala, a citrónovú kôru postrúhate. Takže takto potom to cesto asi vyzerá.